Čau, moje meno je Peťo Druska a vítam ťa v Mabáku. Je to matematický labák, kde budeme skúmať spoločnými silami nejaké matematické zákonitosti, nejaké štruktúry, paterny, vzory a na základe nich budeme vyvodzovať známe vzťahy, ktoré sa učia predovšetkým na základných alebo stredných školách. Čiže budeme matematiku objavovať. Nebudeme si vysvetľovať, ako čo rátať úplne podľa poučiek. Skôr sa zameriame na to hlbšie porozumenie. A ak sa ti samozrejme zdá, že tieto videá a tento celý mabák je prínosom pre teba alebo pre tvojich spolužiakov, kamošov, rodičov, starých rodičov, tvoje deti, vnúčata alebo starých rodičov, to už som asi vravel, tak môžeš ho podporiť, tento kanál. Klikni na odber, daj si tam ten zvonček, aby ti neušlo žiadne nové video. Daj like videu, ktoré ti naozaj pomohlo. Kľudne aj komentuj, kľudne doplň. Môžem urobiť aj ja chybu. Takže priestor je otvorený pre každého, kto matematiku rieši. A zároveň môžeš ma podporiť aj inou formou, kúpou knihy, darovaním uteráku, páru ponožiek alebo nejakou malou finančnou čiastkou. Dole pod týmto videom je, alebo možno, že vľavo alebo vpravo, už podľa toho, ako sa na mňa pozeráš, link, kde keď klikneš, otvorí sa ti možnosť, ako ma podporiť. Takže ja za to ďakujem veľmi pekne, aj za každé zdieľanie, aj za každý like, aj za každý odber, aj za každý komentár, aj za každú knihu. No, tak a teraz poď už na videá, ktoré sú v playlistoch. Tak poď.